sympatizovať a aj modliť sa za tých, ktorí nevlastným zapričinením dokážu niesť ťažký kríž v podobe choroby. Dnes je celosvetový deň boja proti AIDS. Táto choroba, chvála Bohu, u nás zdá sa, že nie je až tak viditeľná, ale ona je. Preto chceme vyjadriť týmto našu spolupatričnosť a chceme prispieť k tomu, aby ľudia žili čistotu a aby dôverovali Bohu. Keď zaznie na bazilike zvon, v tichosti sa pomodlíme Vranovskej Pane Márii.